Ako sa hrá s Kandračovcami? Vás si nemýlia s nimi? Ja musím povedať, že áno, že si nás mýlia a dokonca nedávno som posielal SMS-ku, pretože pýtali nás, Kolárovcov, pieseň Včielka, tak sme sa tak milo zasmiali, hovoríme, áno, niečo pekné vymyslíme, áno, mýlia si a nás to aj teší trošku. A to sú vždy také skoro ako kapely, ktoré si konkurujú, či nie je to až tak? Lebo hráte rovnaké žánre, ktoré sú mimoriadne obľúbené. A ja sa pýtam preto, lebo raz som išiel po Nitre a videl som ľudí, ktorí mali vaše trička, Kolárovci, a vtedy som ešte nevedel, že pri že vás nie je politická sú strana. Aj druhý vci. A hovorí, jasné, a toto sú naši, veľmi si vás velebili a že koncert bol fantastický. Ste konkurencia, alebo ste spolupracovní? Ja si myslím, že my sme takí kolegovia, áno. Ja si myslím, že určite Kandráčovci sú naša najväčšia konkurencia na svete a druhá v okrese. Ale nie, stále to tak chceme odľahčiť. Úplne sme kolegovia, máme veľa spoločných fanúšikov. Sme veľmi radi, že je ten priestor na Slovensku taký, že tie dve kapely že majú teraz zelenú. Aj vďaka vám, aj vďaka Ondro vám, tie slovenské ľudové pesničky ožívajú, dostávajú iné aranžmány. Je veľmi, veľmi fajn, teda musím povedať. Veľa srandy, chlapi, pokope. Stačne. Niekedy na pokope. Áno, niekedy veľmi veľa, pretože keď nie je sranda, nedalo by sa to robiť toľko rokov poctivo a zodpovedne, takže uťahujeme si jeden z druhého, len tak to môže fungovať. Keď idete spolu v aute, čo sa tam deje? Ticho sú. Ticho. Nech si nevedieš. Ono je vtedy také perfektná, tá cesta rýchlo zbehne, keď máme nejakú strandovnú tému a tá je skoro stále, lebo tí ľudia nás miňajú, nám kývajú a každý má nejaké poznámky. Otvárame okno, kývame, Miško robí grimasy a on je taká podarená, taký maskot kapely. On nebude robiť grimasu. On ich ani nemusí. Na neho sa pozriete a je hodnová grimasa. On je grimasa. Chlapci, CDčko máte na pultoch už, hej? Dá sa zakúpiť. Už nie, už sa vypredalo všetko. A to je dobré znamenie. Počúvajte, Vlado, ja mám otázku. Naši susedia Poliaci nám vyrábajú, takže... No, tak sa budeme tešiť. Vlado, pozri, ako vyzerajú. Keby niekde, že sa nepáči, ako zmlátiť kapelu, to by asi dopadlo remízou, mám pocit. To by nedopadlo. Jak sa stalo, že takí veľkí chlapi ste sa dali dohromady? Pozerám, ten najmenší, najväčšie ruky. Chlapi, svedčí vám to, pristane vám to veľmi dobre. Tešíme sa, že ste tu boli. Ďakujem Lebo pekne. Sme vás poznali aj osobne, doteraz sme o vás len počuli. Toto sú Kolárovci. Ďakujem. Opäť záver inkognita. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň, ale na budúce viete, že budeme opäť začínať. Buďte pri tom, lebo my celkom určite pri tom budeme. Pekný večer, dovidenia.